Beh je jedným z najprirodzenejších pohybov a práve preto je súčasne jednou z najefektívnejších foriem cvičenia. Je veľa dôvodov, prečo ľudia začínajú behať. Niektorí chcú zhodiť pár kíl, iní si chcú zlepšiť svoju fyzickú kondíciu a pre niektorých je to ten najlepší spôsob odreagovania sa a zbavenia stresu. Dôvodov nájdeme mnoho, no nech sú akékoľvek, behanie má len a len pozitívne účinky. Z výhod behania môžeme spomenúť predovšetkým chudnutie, spomalenie procesu stárnutia, lepší spánok a imunitu, zvýšenie hladiny energie a tiež zvýšenie schopnosti sústrediť sa, no v neposlednom rade beh blahodárne pôsobí na srdce a cievy. Nemôžeme zavnúť ani na pocit šťastia a spokojnosti, ktorý sa po kvalitnom behu dostaví. A práve to je dôvod, prečo je pravidelné behanie účinným prostriedkom proti nástupu depresie a tiež účinnou liečbou na mierne až stredne silné depresie. Znižuje tvorbu stresového hormónu kortizolu a zvyšuje produkciu endorfínov, ktoré v nás vyvolávajú dobrý pocit, ba až eufóriu. To vysvetľuje, prečo sú niektorí ľudia na behu závislí. Pozitívnu náladu samozrejme ocenia aj naši blízky či kolegovia v práci. Ak chcete schudnúť, behanie je na to ideálne. Behajte minimálne 3-krát, ale maximálne 5-krát týždenne, približne 45 minút. Nielen, že spálite kalórie, ale navyše si zrýchlite metabolizmus, čo bráni jojo efektu. Ak chcete efektívne a zdravo schudnúť, musíte tiež upraviť svoj jedálniček. Vďaka behaniu sa veľmi obmedzovať nemusíte. Vyhnite sa drastickým diétam. Ak nechcete pri behu spaľovať aj vlastnú svalovú hmotu, ale najmä tuky, doprajte si správny príjem bielkovín, vitamínov a minerálnych látok. Vylúčte nekvalitné jedlá ako sú udeniny, čokoládové tyčinky, torty, koláče, sladké limonády alebo zmrzliny. Zdravé chudnutie je dlhodobý proces. Optimálna hodnota, ktorú schudnete za mesiac, by nemala prevyšovať 5 kg. Príliš rýchle chudnutie vždy prináša so sebou jojo efekt a často aj zdravotné problémy. Ako každá pohybová aktivita si aj beh vyžaduje rozcvičku. Organizmus najskôr zahrejte, pretiahnite si telo a postupne z rýchlej chôdze sa rozbehnite. Nedostatočná rozcvička alebo jej vynechanie zvyšuje pocit únavy, svalové bolesti a môže vyústiť až k svalovému zraneniu. Beh predstavuje komplexný koordinovaný pohyb zapájajúci väčšinu svalov ľudského tela. Aby ich zaťaženie bolo správne, musíme ich vedieť zapájať neškodným spôsobom. Dôležité je postavenie tela, čo znamená vzpriamený stoj s miernym náklonom dopredu. Chrbát zostáva vystretý, panva podsadená a ramena uvoľnené. Došľap chodidla by mal byť mäkký, tlmený na prednej časti chodidla, prípadne mierne na pätu. Vyhýbajte sa došľapávaniu cez špičku, pretože tým preťažujete lídkový sval a achillovú šľachu. Ak nechcete, aby vás beh príliš vyčerpával, snažte sa behať uvoľnene. Začnite opatrne. Po dlhodobej nečinnosti sa telo musí rozhýbať postupne. Zvážte svoje pohybové schopnosti a zvolte si primerané tempo. Prispôsobte kondícii rýchlosť behu a dĺžku trate. Najlepšie je postupne predĺžovať dĺžku trate a neskôr zrýchlovať tempo. Je dobré počúvať svoje telo a nepreceňovať svoje schopnosti. Nenechajte sa odradiť počiatočnými ťažkosťami a únavou. Zlepšujúca kondícia, strata hmotnosti a psychická pohoda bude potom vašou odmenou. Vytvorte si tréningový plán, denný harmonogram, vždy aspoň na pár dní dopredu. Ideálne je behať obdeň, ale nepreceňujte sa. Sklamanie vás dopredu neposunie. Dodržujte svoj tréningový plán, snažte sa ho zostavovať nie s príliš veľkým zaťažením, aby ste ho boli schopní zvládnuť. Najlepšie v primeraných časových intervaloch, aby vás niečo nezaskočilo a nezabranilo vám v tréningu. Aj svoj jedálny listok mente postupne. Pod videom nájdete e-book, v ktorom sú uvedené informácie o zdravej strave a športe, ale aj jedlá, ktorým by ste sa mali vyhnúť. Nájdete tiež informácie, ako rozbehnúť metabolizmus, ktorý je už zničený drastickými dietami. Strážte si tepovú frekvenciu. Pomocou tepovej frekvencie zistíte, aký efektívny je váš beh. Aby ste vedeli, aká frekvencia je pre vás optimálna, musíte najskôr poznať svoju maximálnu frekvenciu. Výška maximálnej frekvencie záleží na mnohých faktoroch. Približne si ju môžete vypočítať podľa vzorcov, ktoré vidíte na obrazovke. Ak už poznáte svoju maximálnu tepovú frekvenciu, môžete si s nej vypočítať tréningové zákony. Na meranie tepovej frekvencie sú vhodné hodinky s pásom. Pás meria frekvenciu a informácie prenáša do hodiniek, takže ju máte stále na očiach. Niektoré môžete nastaviť tak, že pri prekročení vašej ideálnej frekvencie pípnu. Dáta po tréningu môžete vložiť do počítača alebo špeciálnych internetových strán.
Hodinky s GPS signálom, ale aj smartfóny vám odmerajú tiež trať, teda počet kilometrov, ktorú môžete vidieť na mape a vďaka týmto informáciám vypočítajú približne spálené kalórie, ktoré spolu s tempom a vzdialenosťou môžete porovnávať s vašimi predchádzajúcimi behmi, ale tiež sa môžete porovnávať aj s priateľmi. Nepodceňte ani obuv a správne oblečenie. Šetriť sa nevypláca. Ak to myslíte s behaním vážne a chcete sa vyhnúť nadmernému zaťaženiu chrbtice a klbov, kúpte si kvalitné bežecké topánky. Ak si nie ste istí, či je beh pre vás to práve, kúpte si aspoň gelové vložky do topánok, ktoré budú tlmiť dopad chodidiel. Pri výbere bežeckých topánok zvlášťte kvalitu terénu a poradte sa s predajcom. Nezabudnite na pitný režim. Pri behu platí, že každých 15 až 20 minút by ste mali vypiť približne 2 deci vody. Najväčšou záťaž pre telo je smäd. Aj keď ohľadom dýchania existujú rôzne teórie, najlepšie je, keď si každý bežec zvolí vlastné tempo dýchania. Všeobecne však platí, že výdych má byť predĺžený a vdych je skôr reflexný. Uistite sa, že dýchate bránicou a bruchom, nie hruďou a vydychujete ústami. Niekedy je sprievodným príznakom zlého dýchania bežcov pichanie v boku a lapanie po dychu. Pokiaľ vás pichá v boku, nezostavujte, len spomalte a snažte sa dýchať zhlboka napriek bolestiam. O niekoľko minút sa budete cítiť lepšie a môžete pokračovať vo svojom tempe. Tréning zakončite pretiahnutím svalov stretchingom. Vaše svaly sa uvoľnia a tiež sa zníži riziko svalovice. Náhle prerušenie fyzickej záťaže môže viesť k závratu alebo slabosti. Stretching je základ, či už chcete behať pre zdravie alebo pre chudnutie. Ak ste behaniu prepadli naplno, chladné počasie by vás rozhodne nemalo odradiť. Stačí si osvojiť pár pravidiel a môžete si vybehnúť aj v zime. Výhodou je, že spálite o 15% viac kalórií ako v lete, keďže kvôli zime ide o vyššie energetické nároky pre telo. Vyšší výdaj teda rýchlejšie chudnutie. Behom v zime posilňujete aktívnejšie imunitný systém, zrýchľujete metabolizmus a kvôli už skôr spomínaným pozitívam behám sa vyhnete jesenej a zimnej depresie. V zime dbajte na pozornejšie plánovanie trasy, vyberte si terén, ktorý zníži riziko pádu. Vhodná je malá vrstva snehu pre tlmenie dopadu nôh a pohodlnejší beh. Dĺžka trasy nech korešponduje s vašimi silami a koniec trasy by mal byť pri vašich vchodových dverách. Vyvarujte sa po behu dlhým prechádzkam domov. Čím skôr po behu budete doma, tým lepšie to zvládne váš organizmus. Vydýchávajte sa až v teple. Pred behom nepodceňujte rozcvičku, je omnoho dôležitejšia ako v teplých mesiacoch roka. Na záver si ešte porovnajme pozitíva raného a večerného behania. Ranejší beh je ideálnym prostriedkom, ako prekonať ospalosť, naštartuje vás a mnohé denné aktivity zvládnete ľahšie. Ak si beh naplánujete ráno, je menšia pravdepodobnosť, že vám do toho príde nejaká neočakávaná udalosť. Tiež získate dôvod, prečo vstať skôr, čo sa môže hodiť najmä cez víkend, nepreležíte pol dňa v posteli a stihnete o mnoho viac aktivít. Večerný beh zrelaxuje myseľ a odbúra stres nahromadený počas dňa. Vďaka tomu sa vám bude lepšie spať. Budete mať zo seba lepší pocit, ak miesto večerného pozerania televízie vybehnete von. Pľúca prevetráte čerstvým vzduchom a unavené oči si oddychnú. Ďakujem všetkým, ktorí vydržali až do konca. Nezabudnite nás podporiť a šíriť tieto informácie medzi vašich priateľov na Facebooku jednoduchým kliknutím na like. Ďakujeme.